Áno. Budem takto s rukami robiť, ale tam musím zastaviť. Nie takto. Ale dajte sa na ideme sa prebojovať dopredu. Deti, dajte sa napravo. Napravo bok všetci! Napravo bok! On nás chodí! Chodí vás! Chodí vás! Áno. Ty si nej napravo posledný. Ja nemusím. Ja som auto. Možno nejaké družstvo alebo tak na videáte. Dve skončené alebo tak. Káče to sme mali. Lebo nás je veľa tak. Káče to sme mali a to si zápas. Kde si to videuješ? No, aj. Teraz ne. Jakú bránu? To otvorené. Aj tu to? Tomu vadí, že to je. Hlasnejšie! Juraj. Dobre, ticho, už ideme hovoriť. Milí moji vytrvalci, som veľmi rád, že ste sa rozhodli Ticho, Peťo. sledovať moje stopy, ktoré, ako som už povedal, pripravil pre vás môj oddaný sluha. Dúfam. Ticho! Ako nevieš vedieť, čo si ďalej robiť, posúvaj. Ako uvidím monitoring. Dúfam, že nezabúdate na vaše poslanie nájsť Artemis. Aby som vás však stále len niekam neposielal a stále iba bez cieľa. Už teraz vám dávam do rúk šifru, pomocou ktorej rozlúčite niektoré odkazy. To je šifra. Jak ste vedeli, že tam je šifra? Ja som ju predtým zbadal. Ukáž šifru. Ukáž. A už to veci, a už je to dobre. Dole? Čo, jaký to tam je? Ticho! Dobre si ju uchovajte, dostávate ju len raz. Ak ju stratíte, budete stratení a už nikdy artefakt nenájdete. Ďalej musíte pokračovať na ďalších hrách. Tentokrát to bude hričov. V obale máte opäť prílohu a aj teraz je to mapa hradu. Ticho. Na mape je modrý krížik, ten označuje indicium a krížik čierny, ktorý označuje mapu. Obidva potrebujete, tak to vezmite. Kto bude strážiť? Viem, že to strážiť. Zostať. Teraz. Ja už som tu bol! Ja si to tu pamätám! Minulý Minulý rok si tu bol? Predminulý! No super. A kde sú ďalšie, Evka? Nech idú ďalšie aj. Evi, ty si tu bola? Vtedy. Ja už som tu bol, ja si to pamätám. To ma je A to keď vám učili? Za nikoho sa zatiaľ nechcem do. Evi, ešte je to? Učili. Teraz idem ja hore. Nejde do dolu. Ty si tam bolo to. A čo tak povedajte ja hore? A kde sú ostatní? Čože? To není iba to asi hrok. A prečo nejdu sem? Ja som ho preskopila, ja som šikovná. Tom! A vedľa teba je kto? Aneta. Aneta a Lucia. Anita alebo Aneta?
Kto to povedal? Dobre, -2 body majú modrí, dobre? Ne, záraz ťa. Ja povedal veci. Sme hore a teraz si dáme pauzu. Či to pôjde vyššie potom. Čo si? Hovienko. No poďme, poďme! Ja ti dám takého Polina. Ja mám také blbé, ja ich hodím nič, že tam Nehodíš. Traf sa do zelenej, do desiny. A tá desina chodí sa strednú. hej, chodte si a pes. Hej, musíš cez spolu. Veď si začína. Cez spolu. Áno, fúha. Áno. Ja som tam Poli, môžem si ísť kúknúť ona? Čo? Môžem sa ísť pozrieť? Môžem si ísť Čo? pohľadať noži? Ale, Hačo, čo si tam mones? My sme hľadali noži. Ho tam asi nenájdete, Pečo. ale... Tak ale ho tam asi on nenájdete. Čo tak to tam keď? Ja som zelina. tam včera bol. Ale není tam zelina. Pri potoku sme hľadali aj samozrejme nedošli. Môžem? Tak poď, ale o 2:30 tu buď. Za pol hodinu. No. Máš tu peniaze? Lebo som si zabudla na chatke peniaze na zaplatenie. Mám. Počkaj. Koľko to stojí? Ale koľko to stojí?